Všetci, vítam vás u nového videa. Čaute, som tu aj ja a toto je druhý part stavanie hradu, čo ešte nemá veže. A tu máme slajma, it's head slime. Choď preč. Slime. No takže jak sme si slúbili, ideme postaviť balkón, ktorý budeme A mať... druhé poschodie. A ja idem urobiť podlahu. Ktorý bude veľký, jak 9 izbový byt. Tak to urobíme. Tak. Ináč... A potom sa Vilkač pôjde pozrieť na dolné poschodie, jak ja urobím podlahu. Prídeš sa pozrieť? Ináč, čo Ale si chcel? urobíme zo skla prístrešok na auto. Ale neviem, či tam bude mať auto. Takto. Takto to spravíme. Presne mi to vyšlo. Tak. A to by som mohol urobiť dole trón, alebo zo skla to nebude pekne garáž. Nie garáž. Prístrešok. Ale uvidíš, jak to spravím. Však dobre, číkej kusík. Možno sa ti to bude páčiť, keď to budem mať dokončené. To sa má divákom páčiť. Hejže, nie tebe. Aj mne, aj tebe. Mne Ak sa to divákom nepáči, napíšte do komentárov. Páči sa vám tento zatiaľ hrad, alebo nie? Bo to pre mňa spáč nie je taký hrad. Robíme kašteľ? Dobre, nerobíme kašteľ. Tak to potom. Teraz si zoberieme tak. Tak. Takto. I have one. Čo one have one? I have one. One video. Fun video. Aj, určite. Neviem ani rozprávať po anglicky. Ani ja. Dobre, podlaha už je tu urobená. Aj. Táto taký strešok je dobrý, taký. To taký veľký, však to len tu sú dvere, také malé a ty robíš taký prístrešok. Čo dobre. Počkaj, teraz urobím prekopu. Ale aj na tom by mohol byť balkón. Na prekope? Nie, na prístrešku. No však, tak som to chcel. Počkaj, teraz robíme Mariantku prekopu. Tak. Čomu to tam ničíš? Cesta tam bude? Nie, prekopa. No však hrady mali takedy prekopa. Aha, ono, pasce na Turkoch a tak, nie? Aj na Turkoch. Toto musíš ale urobiť asi 2 až 3 blokovú. No však Potom sa ti tam nikto nechytí. Však 3-blokovú robím. Ale nie 3-blokovú, ale že pod zemou, hĺbku. 3 Však bloky. dobre, ale toto. Čo? Ja to najprv robím takto. Dobre, ja už pojem tu dole, dobre? Som zvedavý ináč, jak to tam vyzerá. Že jak si spravil Podlahu, toto len z dreva. To maximálne iba ide 3 bloky dole, lebo tu už bedrock je. A my staviame na rovnom svete. Takto. Dopozerajte do konca, aspoň uvidíte, ako to bude vyzerať potom na konci, že aspoň viete, ako bude vyzerať na začiatku 3. partu. Že Vilkač? A tak ako som už povedala v prvom parte, dajte like a odber. Máme takú za úlohu, že do 100 odberateľov máme takú úlohu. Do 100 odberateľov. Taká úloha. A potom môže byť poďakovanie. Ináč, Vilko, No. ako sa máš? Prečo? No len tak sa pýtam. Nemáš čo robiť? Nie. Reklama! Paráda. Neznášam reklamy. Najhoršie na svete.
No a to ani nemáš ako sponzora, to tej firmy, čo má reklamu, no Denu ani nemáš sponzora a my natáčame video a reklama. No. Ale je to smutné, že nemám sponzora. A jak urobíme most? Aby sa zdvihal, alebo len aby sa posúval s tými písnami? Neviem. Ako ja som taký redstone technik troška. Hej? Už neviem ono robiť, ale dačo neviem, takže aspoň sa naučím Môžeš niečo. sa doučiť. Však sa doučím. Nie, že to bude fail, ale ja urobím len jednoblokový most a bude to s písnami posúvať a písny budú na vrchu. Ako som nepochopil tvoje logiky, ale dobre. Tu ešte, čo som vykopal, no tak tu dáme ešte trávu. Vodu daj zo začiatku. Vodu daj od začiatku. Však dobre. Ale tu ešte chcem dať trávu. Takto. Ale čo je to z hra bez vežičiek? Hejže. Takže aj veže urobím potom. Na poslednom poschodí. Alebo vedľa. Nejakú strašnú vež. Alebo vedľa nejaké strašné veže, no? No však. Môžeš dávať vody. Po celom. Aby bola rovná, čisto ono. Aby bola rovná. Tá nie tu ku mne! Až, však tu robím. Reklama! To si dobrý. Ale z druhej strany urobne. Vylkač. Však Z druhej dobre. strany. To tak rýchlo si urobím, že jak to ja budem robiť. Kopať. To akože tu jak mám... Aha. Ajaj. Takto. Už máš? Ešte nemám. Ešte nie. Takto tu nalievam vodu. Tá nie až ku mne, teraz som pod vodu, ty. Čo mám, akvapark zadarmo? Hej, Frade. odo mňa. To Bogan ti tu postavím. To Bogan, frade. Ty! Čo to má znamenať? Tak som pod vodu len kvôli tebe. Vilko! Vilkač! Dobre, už ti neviem. Nič nevidím. Skoro. Ako dá sa vidieť pod vodou, ale... Dobre. Ty kokos, tu dobre si zrobil. Ja by som tu zrobil trón Čo tam bude? No vedľa však schodmi. áno. Vedľa schodoch. Trón alebo kráľovský... Toto sedáci trón. Bo trón je aj... Toto je... Tyčka kráľovská. Toto. Aha. Dobre. Ja tu stopnem a keď budem mať hotový trón, no tak to naspäť dám. Takže zatiaľ čau. Takže už máme hotovú mariánsku prekopu. To není iba taká mariánska, ale ochranná. Nevadí. Neviem, či sme tam nemali dať hlavu. No, Ale, ale... nevadí. Hedic. Hedic. Tori. Tari? Čo to bol popic? Myslíš? Akož Tariho? Nekúkam Tariho, ale to tak. Tak. Kúkam Tari Camp. Na Instagrame? Ne. On dáva Tari videa z Tari Campu. A tak. By si chcel tam ísť? Hej. Ale škoda, že to je v Česku. No. Parkour by si sa chcel naučiť, hej? Hej. Backflip nejaký. No. Ukáž ti vákom, ako som robil taký nosný, taký dobrý to ten trón. Deň dobrý. Však je po maďarsky. Deň dobrý. Mám dať z bambusu?
Čo? plot na ono. Nie, to nebude pekné. Daj nejaký kamenný, tu, ten a... Aha, dobre. No to dáme to tam tu. Tak. Takto. Tu dám nejaké dekorácie. To dáme. Bim, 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 bim. Bim, bim. Bim, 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 bim. Takú dekoráciu som urobil takú lacnú, jak Bim, bim. 5 eur. Bim. Najmenej. Bim, bim. Bim bam bom. Bim, Čo? bim, bim, bim. Jim, bim. Čo? Čo? Dobre, tu robím dverka. Môže byť. Ešte tu dám sklo také. Sa pozri, že jak to robím. Aj ukáž divákom. Čekaj. Mám dôležitú robotu. Dobre. No, takto to urobíme. Bim. Bam. Bom. Takto. Takto tu postavíme. Len škoda, že tu nemáme. Také, že to nie je jak. Čo? Počkaj, takto to spravíme vedľa dveroch. Tak. Bim. Reklama! Paráda. To nie je normálne, toto je reklamy. No poď sa pozrieť už. Ty, čo máme džury v strechu? V streche. Však to je schodisko, ty. Schody tam idú hore. Hej, toto je schodisko, mi chceš povedať? Toto je 2 oči tu. Aha, ja som nič nerobil. Čakaj. Pravé ne. Aj tam daj, na druhú stranu. Z. No to tu na schodisko, tu daj také 2. Hej, však ešte urobím. Len daj tam normálne bloky, bo to zlato tam je také, že je. No dobre to tam vyzerá? Ty kokos. Dobre. Tu by som dačo spravil, ale neviem čo. Čo, ukáž kde. Sem. No však tam je dačo ešte urobím. Aj na druhom, aj na druhej strane to tak vyzerá. Tak daj ako na vácno tu urobím. Daco. To dobré. Dobre, teraz urobíme 3. poschodie. Budeme robiť. Koľko ináč by si chcel? Čo? Poschodí? Stačia 2, alebo ako ty chceš, lebo to je tvoj hrad. No, ja by som to dal tak, že by diváci rozhodli. Tak nech napíšu diváci do komentáru a v 3. parte sa dozvieme, že koľko poschodí. Ešte toto tu jedno. Teraz urobím tu veže. A potom. Robím veže. A tak tu napíše, že 999 miliónov. To by sme ani neurobili. Taký normálny koment vybereme. A nech nám napíšu. Nech nám pošlu správu, že... Správu. Nie, nech nám napíšu do komentárov... Nech nám napíšu zľavu. Nech nám napíšu do komentárov, že koľko máme urobiť poschodí. Koniec. Hovoríš, že keby si bol v televíznych novinách. Ale tuto musíme prepojiť s hradom. Toto je veže. Vieš, však dole už je tam ono. Otvor. Aha, dobré. Tak. Tu otvor zrobíme takýto. Dať sa puklo. Sklo. No, ale ja som nič neurobil. Nie. Ale však tu je to ten onen. Obchodník. Chodník.
Chodník. Chodník. Tak. To zatiaľ je hradská vila. To nie je iba také ono, že hrad. Moderný hrad. My robíme moderný hrad. Tu som zrobil aj jeden, aj druhý vchod. Tu je jeden. A tu je druhý. Takže na budúce urobíme tretí part, alebo aj štvrtý. Tretí part a tretie poschodie. Tretí part, nie. Do komentárov nám napíšte, že či máme urobiť ďalšie poschodie. A tretí part urobíme na budúce. Takže sledujte a čaute! Čau.